Čaute, moje meno je Mastercard a vítam vás pri Clash Royale ďalšej sérii a ideme hrať Challenge, Mortar Challenge. Pôjdem tu bližšie, sme mali Wi-Fi, nesekalo nám to a určite čeknite Fabo, nebudem. Dobre. Ak ste tu noví, dajte odber a vy, čo ste tu, dajte like, lebo už sme 13 a odbery dáme dneska menej 4 odbery. 4 odbery a ide, nie 4 odbery, 4 lajky. Mortar bude mať každý. To už aj nemusím sa pýtať. Toto asi sme vyhrali, bo tento nehral. Ja už vždycky. Počkám chvíľu. Počkáme. Hodíme tam aj z golema, keby niečo. Ale Lumberjack nám to všetko. Dobre, pôjdeme ďalej teraz. Poď. Takže vidno, že budeme otvárať Crow Chest. Vyhľadáva nám. A už idem pôjdem. Zasa to tá arena. Lebo teraz bola pred chvíľou iná. To už neviem. Dobre, laglo nám to, že aj s golem dozadu. Dobre, jeden lus. OK, tak. Toľko nám nezaškodí. Jeden lus, to je ešte OK. No. Môžeme to ešte obrátiť, nič nie je stratené. A teraz budem ich teraz pušovať, lebo čo sa teraz stalo, sa nikdy nemalo stať ani odohrávať. Sakra. Ale už nám to ide, už sa blížime tam k tomu a môžeme to vyhrať. Myslím, že Gravy nebudem dávať Gravy. Bum. Super, toto tábor budeme mať dole. To nie my, ale on. Tower down. Dobre, takže sme to ešte vyrovnali. To je super úplne. A zase mi to... Nie. To dáme. Toto musím dať. Dobre, teraz... Ešte nás dá na 3. No táto... Toto není možné. Není možné.
Dobre, ďalší deck. Cel 4. Ne. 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 Skúsim tento deck. Mortar Challenge. Jo. Arena 9. Zasa to seka. Super. A už to ide. Toto je úplne blbý deck. Abo ja s ním neviem hrať. Neviem s ním ja hrať. Hej, ešte heal potion. Dobrý si. Ešte heal, dobre. Dobre, ďalší lúf. Počkajte. Toto keď som použil. Skúsime push. Rýchly push. Dobre, to sme prehrali. Prehrali sme. Pôjdeme ďalší. Inak by som... Toto už nemá šancu. Nemám šancu. Už šancu nemám. Takže... Už sa nebudem ani veľmi snažiť. Toto sme prehrali. Ja to berem normálne. Trochu to tu dám. Už sme prehrali. Iný deck si dám a čas tento bude fungovať. Ak nebude, tak už neviem čo. Deck. Nie. Z toho mi tam dáva nové karty. Ne. Dobre. Ideme s týmto. Aspoň nech tu nám funguje Wi-Fi. Lebo... Použijeme princ, princess.
Princess. Dobre, Prince. Archer. Princess. Som povedal. Neskoro. Nemám čo povedať. Samé faily. Toto video nepomenujem. Samé faily. Samé faily. Nemám šancu už. Takže môžem dať toto sem. Žeby. Drop shake. Bude drop shake. Vyhrám, prehrám. Nie. 48 HP. A vyhrali sme to. To je super. Na 2. Ideme ďalší battle. No dobre, zoberiem si 50 mortárov. Už tam mám cez 1000 mortárov. Takže to je treba. OK, môžeme ísť. A teraz keď prehrám alebo vyhrám, dúfam, že čo dám aspoň na väžu. Nebudem teraz komentovať to video, že nekomentujem veľmi. To si za mňa už len robíš srandu. Toto video pomenujem fakt faily. Volá sa toto video faily. Jak nič. Samé faily toto pomenujem.
Dobre, super. Dali sme ho na väžu, jak som chcel. Viac ani nič už menej nechcem. To mi stačí. Možno vyhrať nám netrebalo. Mi to není súdené. Jo. Mak. Možno mi není vyhrať súdené. Dobre. Takže teraz robím toto sem. Sakra. OK, tu dám toto. Princes. Toto. Dobre, dali sme ho na jednu tower. OK, na toto video to bolo všetko. Ešte otvoríme Crow chestku a končím Crow chest. Dobre, čaute. Dúfam, že sa vám toto pofejlené video páčilo. Nechajte like, odber a čus.